Japes 2026, bude to zábava. Je v tom aute asi 60 stupňov. Tam máme zimávky, lebo sa nám ochladilo. No, ešte to skontrolujeme. 12 párov a jedna minerálka. Počkaj, že ja chcem ísť v tomto. Vieš, ja chcem sedieť. Sme ready. Vysvetli situáciu. Vysvetlíme situáciu. Pozvaní sme prvýkrát. Je to tu podľa mňa najlepšie, lebo sme na originál Fiat trati. Bude to teraz zložiť, pretože sme tu dávali z takého vyššieho obrubníka a chytá nám tu spodok. Ideme, či to zložíme. Toto je naše depo. Ostane to Lexus, Nissan. Ide sa šmýkať. Zaparkovať vozík a pozrieme si tu vozový park. Má táto 13 bude na Všetko tu je. sú skyliníky. Á, tam je Trujenko. Levín, nie? Toto je Levín. To už trénujem na zajtra. Do riftu. Stawiamy się, tu jest start. Zakempili sme, regli sme sa, chlapci sa niekde stratili. Už sme ready po obytku, rozložili sme depo, máme tu nejaké gumy, sú tu sami profíci a poloprofíci, tak sme tu za lúzrov. Ale ideme si to užiť. Dali sme si pivko a so slnečkom daj. A je to tu brutálne, je tu 1000 aut, neskutočná puška. Zajtra ráno o 9. briefing, ideme na trať, uvidíme, ako nám to pôjde. Tu máme hádam dosť, takže zajtra sa vidíme na trati. Čau. Chceme sa ísť pozrieť na tú trať, je dlhá, som zvedavý, jak to pôjde, no. Sú tu nabité auta. Požiarníci idú, asi to je malo. Na prvú dá 16 kg. Trošku som nesvoj. Na takúto veľkú trať som ešte nejazdil, takže... Ale som rád, lebo prvýkrát, keď som si kúpil, som tu bol so sériovou Silviou, ako mladší chalan. A videl som to celé a teraz som tu a jazdím. Hraje ma to pri srdiečku. Vidíš, to takto daj, jak sa to napísať. Spotený strašne, je v tom aute asi 60 stupňov. Thank you guys. Thank you very much. Čo sa deje? Ešte raz povedz. Vieš čo, niečo mi začalo vnútri klepať vpredu a díval som, či to není angle kit, alebo či to není tyč riadenie, kde je to tu uvedané.
celé namotané na tej brzde. A si to cítil na to? Daj si to brzdovú hadičku a môžeš ísť. Super. Bude Danko rád, keď to bude vyzúvať. No, dávame zimáky, lebo sa nám ochladilo. Uvidíme, jak to pôjde na... Ja som... Klíma vypnutá? Tak, dobre. Kamarát, dneska bolo super, dal som asi 15 jazd. Na začiatku som sa trošku obával trate, lebo je dlhá otvorená, nikdy som nič takéto nejazdil. Už to bolo rýchle, ale auto fungovalo skvele, musím si zaklopať. Chlapci mi veľmi helpli, prezovali mi gumy, spali sme asi 10 sád. Na zajtra ostali ešte raz, 2, 3, 4 kolesa. Nehrialo sa to, fungovalo to, takže... Počkaj. Takže za mňa super, bol to veľmi fajn zážitok, ja som si dobre zajazdil a to je asi všetko, čo na dneska, zajtra jazdíme znova. Zrobili kreatívna chvíľka, tak je sladne. Japończyk tak samo. Krótsza i wzór. Dobre, to je. Teraz na Nedela, konec Japfestu je 12 hodín, po 10 sme jazdili, ja som mal posledné 4 sady. Dneska to išlo, takže už toho viac nedáme. To je čo, 80 €, takže 40 za jedného, ešte dosť. Odchádzame z Japfestu, nakladáme auto máme naložené, 500 máme domov. Skončili sme trošku skôr, ja som dodal všetky kubíky aj ty za robotu. Ličíme sa. O rok sa vidíme.